Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Stále viac odborníkov z oblasti fyziky, statiky, inžinierstva, aviatiky, chémie, ako aj očití svedkovia dávajú za pravdu názoru, že 11. september je najobľudnejší podvod novodobej a možno aj celej histórie, ako ju poznáme. Zákon NDAA, ktorý podpísal prezident Obama 31. decembra 2011, vyhlasuje v Spojených štátoch prakticky stanné právo. Blíži sa ropný kolaps dolára a celosvetovej ekonomiky. Vyvražďujú sa milióny civilistov v Iraku, pričom zbrane hromadného ničenia tam neboli nikdy nájdené. Média aj na Slovensku adorujú Spojené štáty a jeho líderstvo vo svete. Politici zámerne alebo aj z nevedomosti klamú a zavádzajú. Blíži sa potravinová kríza, zvyšovanie cien, chudoba, hladomor. Ľudia si robia zásoby potravín, kým je čas a kým to ešte naplno nevypuklo. A tak pribúdajú informácie o prežití po kolapse. Je toto všetko v médiách? Dostávajú toto všetko ľudia k večeri miesto toho, že kto, s kým, kedy a kde? Jeden z najrešpektovanejších žurnalistov v súčasnosti, John Pilger, uvádza, že ak by novinári namiesto loží a polopravd nazývali veci pravými menami, potom by vojna v Iraku, Afganistane či Líbii pravdepodobne nikdy nebola. Našou morálnou povinnosťou je teda pýtať sa, brániť klamstvám za peniaze, nedopustiť, aby nám boli pod akýmikoľvek zámienkami odobraté základné práva na prístup k informáciám, ku slobode a k plnohodnotnému životu. Nemôžeme deň za dňom strácať sebaúctu, žiť život bez záväzkov voči tým, ktorí sa raz pýtajú, prečo sme to dopustili, keď sme o tom všetkom vedeli. Pokiaľ sloboda vôbec niečo znamená, napísal George Orwell, potom predovšetkým právo vravieť iným to, čo nechcú počuť. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.